Takže ahoj, ahoj, ja som Jožko 11 a vítam vás pri ďalšom videjku z Rivar Thunder. No dnes to bude už trošku iné, ako sme dokončili tanky na top tiere, tak sa pozrieme pomaličky na tie lietadlá, aspoň čo ja mám. Nebude ich moc, takže v poriadku. A ako prvé som sa rozhodol, že si ukážeme Gripena, bo teda JAS-39C. Mám toho britského, nie toho švédskeho, alebo respektíve u Britov, nie u Švédov, keďže Britov mám rozexpených fakt, že skoro všetkých, už len to tornádo, ktoré tak nechcem, respektíve nepotrebujem, pardon, takže že tak, Harriera plus toto Fantoma nehrám, že vôbec. Harriera mám aj v zostave teraz už daného a tornádo je skôr taká zabavka, ale k tomu sa všetkému dostaneme. Máme tu teraz toho Gripeníka. No, používam tam vlastne 4 Skyflashe. Aj keď asi osobne by som tam... Lebo 4 Skyflashe a 2 9MK. Ale keby tam dám 9MK všetky, asi by sa nič až také hrozné nestalo. Neviem. Nemám s tým zase až tak veľa hier, ale toto sa mi docela osvedčilo, akože je to fajn. Neurazí, nepoteší, ale rovno si dáme s tým posemnú, ježišmaria, leteckú realistickú pitvu a uvidíme, co to dá. No teda vlastne pre tých, ktorí by nevedeli, tak do leteckých realistických môžete brať iba jedno lietadlo, nemôže ich byť viac, ale do zjednodušených môžete, vlastne koľko ich máte v zostave, toľko ich môžete zobrať. Neviem, nehral som ich už dlho, že by to nejak zmenili, neviem. Ale bolo to tak, že vlastne koľko ich máte ako píše v jednej zostave, toľko ich môžete zobrať. Ježišmaria, že by to aj hodilo. Ale určite áno. Nevadí, zatiaľ sa môžem porozprávať o britských lietadielkách, takže máte to nabité, čiže určite máte nejaký ten výber, s čím môžete pracovať. Prípadne čo vám sadne, čo vám nesadne, či radšej teda fakt tie bombardéry a z toho potom Buccaneera teraz pridali, čo je tiež fajn, príjemné lietadielko, z čoho ide to potom na tornádo, potom tieto, jak to nazvať, tiež v podstate asi bombardéry alebo bitevníky, z čoho máte Jaguara, Harriera, ďalšieho Jaguara a to, čiže veľmi príjemné a nakoniec to je zakončené Harrierom, čo určite by som bral tú líniu, aby ste vlastne mali k tankom potom do pozemných. Takže tak, už nás to hodilo. Poďme mapa. Nič, berieme plnú nádrž, zostavu, hento, toto, bla bla bla, do pitvy. Dúfam, že mám dobrú navolenú. Áno, mám, dobre, super. Tak, a tu vlastne zlietame z letiska. Takže pekne na max. Plyník. Ešte zase všetky národy. Tak, rovno si vyberieme, či chceme tie Skyflashe. Zo začiatku nastavíme radarík. Pozrieme sa do kokpitíku. A jedeme na to. Vyzerá to už tak modernejšie oproti, ja neviem, trebárs, čo ja viem, tým Migom. Alebo také dačo. Čiže jo, vyzerá to pekne. Také digitalizace. Ježiš, ale to hučí. Gripen v tejto hre má strašne, ale že strašne taký húklavý motor. Ale zase pekný zvuk, keď priletí okolo vás také piu. Takže tak. No nič, nebudeme sa držať moc pri výškach, alebo minimálne tak ja nehrám v týchto vyšších leteckých pitvách. Už len z dôvodu, že proste radarovky, a dobré radarovky. Teraz prekonáme, tak. Takže už to pôjde pekne tichučko spredu. Čiže kvôli radarovkám, lebo aj F-14 vlastne s ich Fox 3, čiže s Fenixami, neviem teraz to označenie, to je jedno. Proste vie to pekne podsúchať. Alebo keby stretnem takú SU-27, teraz tú novú, čo majú pridať už aj s R-77, ideme expiť. A samozrejme, ako vyjde, tak na to spravím videjko určite, pretože také lietadielka sú proste pre mňa, no. Proste čo nové pridajú, to ja musím mať.
Takže tak. No a prečo práve Gripen na prvé videjko? No. Mal som v pláne J11. Lebo tam mi príde z toho, čo mám asi najzaujímavejšie. Ešte potom možno Mirage 4000. Ale Gripen som chcel kvôli tomu, lebo keď som ho expil, tak som mal strašne veľké oči, že ježiš, to bude úžasné, to je proste dokonalé lietadlo. No a prvých pár her, čo som snímal, to sa mi s ním vôbec nedarilo, hej, proste tragédia. A ja neviem prečo. Ale ako s ním hrám postupom času, tak si treba na to len zvyknúť, hej, nemá úplne najlepšiu výbavu tých rakiet. Jednoducho nie je to nič, z čoho by ste sadli na riť a povedali, že Ježiši Kriste, to chcem. Ale ako treba sa s tým iba fakt naučiť, nie je to úplne jednoduché nahranie a čo nás už berie. Takže pekne sa držať pri zemi, pretože radarovka, keď sa držíte pri zemi, tak to proste bachne do zeme. Za predpokladu, že to tak ozaj vyjde taký scenár, ale určite áno, vo veľkej väčšine prípadov to tak je, že proste ak ste pri zemi, tak radarovka, aj keď vás síce zamerá radar, ale trafí to proste krtka v zemi, hej. Vývar z krtka. Takže tak. Niečo hodíme? Ó, dobre, ten sa vzdialuje, ale dačo bolo tuto? Taký nepríateľ. Alebo už ani nie je? Určite nie je. Nič, tiež vlastne ja nelietam priamo nad boisko, ale obchádzam si to, keby náhodou dačo. A z boku mám väčšiu šancu niekoho zničiť alebo zasiahnuť ako len z... ale som sa sem niekto ušiel, hej. Vlastne z boku mám väčšiu šancu niekoho zasiahnuť ako len z predu. Na head-on alebo tak. No ale žerie palivo, jak diví. Ten keď môže, tak podľa mňa žerie aj trávu kolo oného, to cesty, čiže stromy by tu oholilo. O, SU-27, ale docela ďaleko. Že radarovka vypálená a fléruj. A dostal kritický, ale mňa to skoro zabilo. Takže tak, tuto neviem čo je. A ďalšia raketka. Ó, nevadí, to už sme nevykryli. Nevadí, ale máme aspoň kill. Tu 27. To nebolo moc fajn, nevadí. Nič, lietadlami dáme vždy dve hry, bez ohľadu na to, aká bude tá predchádzajúca hra, či bude dlhá, krátka, alebo tak, čiže sa môže stať, že videjko bude polhodinové až 3/4 hodinové. Takže tak, ale to by hádam až tak moc nevadilo. No ale čo chcete určite vedieť, že či sa oplatí ísť na Gripena, či vôbec expiť britského alebo švédskeho, už keby vám ide čistého lietadla. To vám ja povedať neviem. S istotou. Môžeme sa keď tak pozrieť toto k Švédom. Modifikácie, čo vlastne má tento... Hodil som sa k Švédom, že áno? Áno, hodil som sa k Švédom, dobre, 39. A... Keby to vezmeme čisto z takéhoto hľadiska, tak to asi úplne za jedno. Možno rozdiely budú v tých Maverickoch. Tým, že tento má len také srandičky a náš má... Prečo tam potom hám tieto navádzané? Tie bomby, keď s nimi hrať neviem, keď si tam môžem dať tieto... Madonna mia. Mamma mia, Marcello. Nevadí, dobre, zase niečo nové viem. Ale asi to je za jedno, podľa mňa neviem, to už musíte sa keď tak inde popýtať, alebo pozisťovať čo a ako. Ale podľa mňa to je za jedno. Ja mám toho britského hlavne kvôli tomu, že proste mám celý britský strom, čo sa týka pozemných a... No tak už sa mi nechcelo moc rozebírať niečo ďalšie. No čo aj nás to hodí, alebo nehodí. Nevadí. Hodí. Výbordelne. Výtučne. Krásna obrazovka nahrávacia. Áno, uznávam. Ježiš, normálne z toho maprotejtu som tak zrotovaný, že sa neviem prestať dorotovať. To je úchvatné. Ne, fakt je to hrozné. Prečo znova to isté? Prečo znova tú istú stranu? Ale nevadí. Kto som ja, aby som súdil? Takže určite nie.
Ježiš, nezjab. Potvora. Zavri. Výborne, už je ticho. SRCPDV HDN. Radar nastavený, vlastne radar si prepínam. Si navolíte sa akým tlačítkom len chcete. Pekne slietneme, zasunieme podvozok a letíme. Simulátory asi moc ani hrať nebudeme. Skôr keď tak tieto reálky simulátory, keď tak v nejakom špeciáliku alebo na streame alebo tak. Lebo k tomu si ja pripájam aj joystick a teda, takže to by sa moc nehodilo na videjko a hlavne, že tie hry by mali hodinu a pol, 2. Myslím. Takže to fakt nie. Si rozmýšľam, že kto používa takýto pohľad. Čo fakt si niekto povie, že jo, budem hrať War Thunder takto. Nevadí. Super, všetci idú tam. A ja pôjdem takto ako jediný. Ale už keby nič z toho stroju, tak je aspoň hezký. Hej, vyzerá tak zaujímavo, tak strašne taký zaujímavý tvar, zvláštny. Ale je pekný. No, k rýchlosti. Krídla sa mi s ním ešte neutrhli zatiaľ. Čo sa mi treba s takou Mirage 3000 deje skoro stále. Takže tuto je to fajn. Alebo pri takej F-15 to je hrozné lietadlo, povedzme si úprimne. Takže za mňa výdrž je fajn. Pohyblivosť taktiež, akoby, že dokáže letieť rýchlo a je docela pri zemi. Čo je fajn, že sa nezačne hneď triasť a klepotať a všetko možné. Z kokpitu je taký fajn výhľad pre simulátory, neviem, asi sa dá. A keď vadia mi strašne tieto späťáky, kamo nie som v aute, vykašli sa na to. Keď na mňa letí raketa aj tak sa aj nevyhnem, dík. Takže tak. Ten ťah motoru tiež je taký, že proste silný jak svinia, čiže vyťahne vás všade. Nie je to si také silné ako treba tá spomínaná SU-27, ale zasa, hej, je to jednomotorové, nemá dva motory. A tie nasávacie prieduchy tiež nie sú nejak extra obrovské. No, znova držíme sa pri zemi. Uvidíme čo aj ako. Potom flare máte tiež v podstate, ja si dovolím pár vypustiť. Tiež také zaujímavé vypúšťanie, že to nejde len proste pod lietadlo alebo len tak hračkársky. Že to ide fakt do viacej smerov, čo je fajn. Určite to je fajn. Ešte trošku si pridáme. Ježiši Kriste. Panenko Maria. No to je ešte ďalka, to nebudem púšťať. Ale určite si pripnem na Sky Flash. A ja to tam skúsim poslať jedného. Kam letí? Do PRD liniek. Dobre, takže to už asi nebude môj flash, že áno? Nevadí, skúsime ešte jedného. Neviem úplne ako to funguje, takže môžete ma keta. Dobre, v pohode. Už prosím ťa, len nezameraj toho môjho, lebo sa podelám asi už z teba. Dobre, ty už si mŕtvý, paráda. Potom máte kanónik tiež taký, ktorý dokáže pomôcť vo veľa situáciách. Ja si nastavím už 9M-ko. Vypúšťam. A jasné, že netrafilo, lebo som trafil asi skalu alebo dačo také. Už sa mi černá obrazovka, panenko Maria. Ale tu je furt tá SU-27, dokonca dvakrát. Pane Potre. To je výborné. Počúvaj, hej, už normálne, že chytám už z vás šišku na ryti, teammate. Ja viem, pomáhate, toto ide, ale kamo, 0 kg, nemám nič. Koľko ešte ich je? Ešte požehnanie, poď sem. Dobre. A teraz mi ho prosím ťa zameraj. Ďakujem. A jeho traf. Prosím, buď tej lásky a traf ho. Jasné, že nie. Hej, ja neviem, čo robím zle. Kamo, prosím, nekaz mi to. Normálne. Poď sem, zatoč sa. Dobre, netoč sa, bež na F16, úplne v kľud. Hýbaj na ňu. Zamerajú. A vypáľ. No. A ju trafíš. Prosím, nie. Toto. Ježiši Kriste.
Ja to vzdávam. To normálne... 27. Poď mi. Si blízko, ty svinia. Letí. Posledný. Skype. Ja sa roztrieskam o zem, hej, fakt. Fakt bez srandy, ja sa proste... Nič, ja idem s gulometom, či s kanónom, ja na to kašlem. Nepřátelé přišli o všechny stroje, super. Super. Takže bomba. No, to bola znova krásna hra. Ukázali sme si plný potenciál toho stroju. No samozrejme ne, proste toto bolo úplne bullshit. Ale to nevadí, toto je znova, ako hovorím pri tých tankoch, je to také predstavenie iba. A s tými lietadlami ešte hrať budeme, takže nebojte sa nič. Bude ešte zábava. Nič, takže tak nejak takto vyzerali tie videjka, že proste dáme dve hry s tým lietadlom. Nemáme ich veľa, mám F20 chcem ukázať, 39, tu ešte dve lietadlá, jedno, no a to všetko o to. Moc ich ani až tak nebude. Dobre, takže tak, to by bolo všetko pre dnešné videjko. Trošku kratšie, horšie, ale čo sa dá robiť, no. Tak, ak sa vám páčilo, dajte lajčík a prípadne komentár, čo si o tom myslíte, prípadne čo by ste vy na to povedali, že ako sa to dá prípadne vylepšiť, alebo tak, že ako by ste si vypredstavovali tento formát. Dobre, tak to by bolo všetko a už skoro sa vidíme pri ďalšom videjku. Tak, majte sa.